ekonomická olympiáda od Inesu túto jeseň otvorila brány už 6. ročníka. Dnes by sme vám spolu s riaditeľkou olympiády Monikou Budzák túto súťaž z ekonomie a financií pre stredoškolákov radi predstavili. Pre tých, čo ju ešte nepoznajú, priblížime jej obsah a priebeh a pre tých, čo už s ňou skúsenosť majú, zas doplňame aj vyjadrenia študentov a partnerov. Moje meno je Ina Sečíková a vítam vás pri počúvaní. Už teraz sa tešíme na vašu registráciu v školskom roku 2022-2023. Počúvate podcast Ines na dnes. Monika, vítam ťa v našom podcaste, tentoraz ako riaditeľku ekonomickej olympiády. Tak 6. ročník máme pred sebou, prihlasovanie je spustené, no a my sa už teraz na vás všetkých, študentov aj učiteľov tešíme. Na začiatok, ako som už spomínala, pre tých, ktorí ešte s ekonomickou olympiádou nemajú skúsenosť, povedzme si, čo to je ekonomická olympiáda a ako prebieha, ako vyzerajú jej tri kolá, no a rovno si môžeme povedať aj termíny, kedy jednotlivé kolá prebiehajú. Ekonomická olympiáda je súťaž z ekonomie a financií pre stredoškolákov, ktorá prebieha v troch kolách. Ale najdôležitejší krok vlastne predchádza ešte tomu prvému školskému kolu. Od konca augusta tohto roka 2022 do konca novembra prebieha prihlasovanie škôl do ekonomickej olympiády. Toto prihlasovanie realizujú väčšinou učitelia, niekedy aj riaditelia škôl alebo iní zamestnanci školy, ktorí teda školu na našom webe ekonomickaolympiada.sk zaregistrujú a tým pádom vlastne už s nimi komunikujeme. Na zadaný e-mail im chodia všetky dôležité informácie z olympiády, čiže všetky dôležité termíny, potrebné študijné materiály napríklad, ktoré sa zídu pri príprave študentov na olympiádu, alebo aj nejaké zaujímavé texty z dielne Ines alebo podcasty a podobne. No a už keď sme pri tých termínoch, tak najdôležitejšie termíny pre tento rok sú práve koniec tej registrácie škôl, ktorý je 30. novembra. A nasledujú potom online školské kolá, ktoré budú prebiehať 5. až 16. decembra. A po týchto školských kolách zverejňujeme výsledky na našom webe a už pred Vianocami sa učitelia dozvedajú, ktorí študenti postupujú do krajských kôl, ktoré plánujeme následne v priebehu februára 2023. My dúfame, že po dvoch covidových rokoch sa nám podarí opäť stretnúť prezenčne a budeme môcť chodiť aj do všetkých krajských miest a stretnúť sa so súťažiacimi a učiteľmi aj osobne. No a následne potom 50 najlepších súťažiacich postupuje do celoslovenského finále, ktoré plánujeme v máji 2023. Super. To prihlasovanie si spomenula. Čo teda treba urobiť, aby sa študent mohol do olympiády zapojiť? Hovorila si o tej registrácii škôl. Je to teda tak, že musí tú školu zaregistrovať učiteľ alebo ho k tomu vyzve ten študent, ak náhodou jeho škola ešte nie je zapojená? Tak ideálne, ak je škola registrovaná priamo cez učiteľa, ale je samozrejme možné aj to, že študent si to všimne skôr ako pedagóg a môže sa teda prihovoriť svojmu učiteľovi občianskej náuky alebo ekonomie na škole, aby zapojil tú svoju školu do olympiády. Ak ani toto nepomôže, tak my sa snažíme sem tam prihovoriť tiež učiteľom priamo, aby skúsili zapojiť tú svoju školu, lebo naozaj ich to nestojí prakticky nič, iba jednu vyučovaciu hodinu, v rámci ktorej zrealizujú testovanie na svojej škole. No ale keď ani to nie je cesta, tak je možná ešte aj samostatná registrácia študentov a tu teraz študenti tiež nájdu na našom webe ekonomickaolympiada.sk. Takže to je ten dôležitý web, kde sa všetko dozviete a aj zaregistrujete. Máme už teda predstavu, ako olympiáda vyzerá, ako prebieha. Pozrieme sa teraz trochu viac na obsah a test samotný. Aké otázky napríklad študentov v testoch a zadaniach čakajú? Tak v prvom školskom kole sú to uzavreté otázky, to znamená, že študent má zadanie, 5 možností a vyberá jednu správnu možnosť z tých 5 ponúkaných. Čo sa týka obsahu, tak tam máme rôzne kategórie, v rámci ktorej prebieha testovanie. Máme tam otázky, ktoré sa týkajú medzinárodného obchodu, to znamená cieľ, o tom, ako fungujú napríklad kvóty v medzinárodnom obchode, alebo subvencovanie a podobne.
Potom máme tiež otázky, ktoré sa týkajú makroekonomie, podnikových financií, finančnej gramotnosti a rôznych iných oblastí. Je to teda taká pomerne široká škála otázok a ak mám spomenúť možno aj niečo konkrétnejšie, častejšie sa pýtame na také veci, ktoré naozaj sú zasadené do praktického kontextu, napríklad čo sa stane, keď centrálna banka zníži úroky, ako napríklad možno rozumieť spoluúčasti v poistnej zmluve, alebo napríklad čo znamená cenová diskriminácia. Čiže naozaj tie otázky sú vždy tak osadené do toho, čo sa okolo nás v ekonomickom svete deje a snažíme sa teda aj reagovať na to, čo sa aktuálne deje v ekonomike. To znamená, že aj otázky v tých ďalších kolách sa týkajú napríklad inflácie, rastúcim cenám v energetike a podobne. Je to naozaj taká široká škála, ale zároveň to, čo si zdôrazňovala, že snaha tých otázok je naozaj prepojiť to aj s dianím v bežnom svete, v živote z toho ekonomického pohľadu. Ako je dobre sa teda na olympiádu pripravovať? Vedela by si dať nejaké odporúčania, čo môže poslúžiť alebo byť užitočné, čo môže byť taký dobrý zdroj? Na začiatku už si sa tomu trošku venovala, pozrime sa na toto ešte trošku bližšie. Tak takým základným predpokladom, ako byť úspešný v ekonomickej olympiáde, je to, že študent je naozaj zvedavý a aj sám si študuje niečo vo voľnom čase. Samozrejme, máme aj školy, kde je naozaj rozšírené vyučovanie ekonomie a študenti sú veľmi dobre pripravení v rámci toho vyučovania, ale častejšie sa nám stáva práve to, že vďaka tej takej zvedavosti a samoštúdiu sa študenti dostanú až do celoslovenského finále. Čo sa týka nejakého odporúčania pre nich, tak ak sledujú aktuálne dianie a čítajú si nejaké ekonomické texty, tak to je dobrý začiatok. My máme aj na našom webe ekonomickaolympiada.sk, kde teda prebieha aj registrácia, sekciu štúdium a tam sú rôzne odporúčané študijné materiály, sú tam odkazy na vzdelávacie videá, na rôzne publikácie a podcasty, ktoré môžu byť pre študentov zaujímavé a ktoré im pomôžu v príprave na ekonomickú olympiádu. Dostávajú niečo podobné s nejakými tipmi teda ešte aj učitelia potom mailom? Áno, presne tak. Hneď po registrácii sú učitelia zaradení do nášho newslettera a tam, ako som spomínala, ich informujeme o termínoch, ale aj im posielame rôzne ďalšie materiály, ktoré sa im môžu zísť pri svojom vyučovaní. Čo by si povedala na otázku, ak niektorí mladší študenti tých prvých ročníkov majú možno pred olympiádou rešpekt, ale ekonomia ich zaujíma? Myslím si, že nemusia mať strach z toho, že nejakým spôsobom budú zaostávať v tej olympiáde. Mali sme veľmi šikovných študentov v minulosti, ktorí hoc boli v prvom ročníku a nemali vôbec ani vyučovanie ekonomie, sa dostali nielen do celoslovenského finále, ale aj do toho medzinárodného, takže to je také povzbudenie aj pre tých, ktorí možno váhajú a myslia si, že na účasť v ekonomickej olympiáde nemajú. Skúste to, nemáte čo stratiť, v prvom školskom kole si otestujete vedomosti a ak budete mať šťastie a ukážete sa ako ekonomicky zmýšľajúci mladí ľudia, tak určite vám to vyjde aj na postup do krajského a celoslovenského kola. Super. Spomenula si tam práve medzinárodné finále, tomu sme sa ešte nevenovali a práve na to nadviažem. Totiž tými tromi kolami, o ktorých sme zatiaľ hovorili a ktoré teda vyústia do celoslovenského finále, tak ešte stále sa to nekončí. Najlepší piati finalisti totiž postupujú do toho spomínaného medzinárodného finále. Povedzme si o ňom viac. Študenti z akých krajín sa tu stretnú a ako toto medzinárodné vyvrcholenie súťaže vyzerá? Medzinárodné finále má za sebou zatiaľ len 4 ročníky. Prvý ročník sme boli v takom užšej zostave Slovensko, Česko, Maďarsko a postupom času sa pridali ďalšie krajiny. Celkovo to bolo v tom poslednom 7 krajín, okrem Vyšehradskej štvorky to boli tiež Bosna a Hercegovina, Čína a Grécko. A na budúci rok sa majú pridať ešte ďalšie krajiny, čiže postupne sa aj Medzinárodná ekonomická olympiáda rozrastá. No a čo sa týka reprezentácie, tak 5 študenti, ktorí obsadia najlepšie miesta v celoslovenskom finále, následne postupujú aj do toho medzinárodného a idú reprezentovať Slovensko do tohto kola. Posledné medzinárodné finále sa konalo v septembri v Budapešti. Napriek tomu, že tento rok naši študenti neobsadili prvé priečky, zabojovali veľmi pekne a v prvej desiatke sa umiestnil David Guľáš z bratislavskej Leaf Academy. Celkovou víťazkou sa stala Kinga Gruška z Poľska.
Priamo na mieste som sa jej pýtala na jej skúsenosti z olympiády a na úvod som bola zvedavá, či má pocit, že pre dievčatá je uspieť v tejto súťaži náročnejšie. Lebo pomer dievčat a chlapcov, či v ekonomickej olympiáde, alebo aj všeobecne v ekonomických odboroch, je jednoznačne výrazne naklonený v prospech chlapcov a mužov. I don't think it's harder for women. Osobne si nemyslím, že pre dievčatá ženy je to náročnejšie, ani ja som nepocítila nejaké prekážky len preto, že som dievča. Mali sme rovnaký test, rovnaký čas na prípravu, rovnaké možnosti, takže pre dnešok to určite neplatí. Myslím si, že by sme len mali povzbudzovať dievčatá, aby sa do takejto súťaže zapojili, aby sa nebali študovať ekonómiu a presne to isté platí aj pre odbory ako matematika, fyzika a podobné. Aby sme si priblížili viac aj obsah testovania, pýtala som sa Kingy aj na otázku, ktorá bola pre ňu zaujímavá, alebo ju prekvapila či potešila. I've got a really great question on my oral exam because ústnom kole som si vytiahla fakt super otázku, pretože sa týkala miery nezamestnanosti a ako sa mení počas hospodárskeho cyklu. Keď som začala ekonómiu študovať a venovať sa jej, vždy ma zaujímali otázky a teórie spojené s hospodárskym cyklom. A tak som potom mohla hovoriť aj o finančných krízach, ako sa kríza mení, prečo vzniká a ako aj dnes ovplyvňuje našu ekonomiku. Takže áno, bola to pre mňa veľmi zaujímavá téma. Hneď ako som zbadala svoju otázku, okamžite som mala na tvári obrovský úsmev a hovorila som si, yes, tak toto mi pôjde. I can make it. Kinga hovorila aj o tom, že aj pre ňu bolo v minulosti náročné prekonať strach, dokázať sa uvoľniť a tak v sebe nájsť väčší priestor predviesť skutočne všetky svoje znalosti, tak aby ju neobmedzil a nezviazal stres. S niečím podobným zápasíme mnohokrát všetci a hoci sa tu len ťažko dávajú rady, predsa som bola zvedavá, čo pomohlo jej a možno by mohlo inšpirovať aj iných. Aj napriek tomu, že ste v strese, snažte sa ísť na každú možnú akciu, pýtajte sa a len skúste so sebou zabojovať. A potom, ako budete mať za sebou viac a viac skúseností, uvidíte na sebe výsledky svojho snaženia. Presne viem, že to môže byť veľmi nepríjemné a môže vám to na začiatku naháňať hrôzu, ale buďte si istí, že sa to dá zvládnuť. Napríklad hovoriť pred publikom. Váš prvý prejav možno nebude najlepší, ale po nejakom čase uvidíte, že výsledok sa dostaví. Jednoducho si musíte veriť a skúšať, skúšať, skúšať. Believe in yourself and try and try and try. To bol veľmi povzbudivý odkaz na záver a ja sa teraz vraciam k nášmu rozhovoru s Monikou Budzák, riaditeľkou ekonomickej olympiády a nadviažem na spomínané povzbudivé rozrastanie sa súťaže. Počuli sme, že sa stále pridávajú ďalšie krajiny, pozrime sa teraz ale aj na vývoj tu u nás na Slovensku. Máme pred sebou spomínaný 6. ročník. Ako vyzerali tie predchádzajúce, odkedy olympiáda v roku 2017 na Slovensku začala? Ako sa vyvíjali počty súťažiacich? Je o ekonómiu dnes väčší záujem? Ja si myslím, že áno a ukazujú to aj čísla z ekonomickej olympiády. Mňa veľmi teší, mňa vlastne tešil aj už ten prvý ročník ekonomickej olympiády na Slovensku, lebo hneď v tom prvom sa zapojilo 4000 stredoškolákov, to bolo v školskom roku 2017-2018 a prakticky odvtedy neustále rastieme a počet súťažiacich sa zvyšuje. V tomto poslednom ročníku, ktorý máme za sebou, čiže 2021-2022, sme zapojili v školskom kole neuveriteľných 11 300 stredoškolákov, čo tiež potvrdzuje, že na jednej strane je o ekonómiu záujem, na druhej strane je to aj pre mňa a pre nás v Ines istý záväzok, aby sme naozaj túto súťaž robili naďalej, aby sme sa snažili ju pripraviť čo najkvalitnejšie a aby naozaj každý z týchto súťažiacich si niečo z nej odniesol a možno nadobudol nejaké nové poznatky, ktoré mu potom neskôr pomôžu v praktickom živote. A ako teda vnímajú ekonomickú olympiádu študenti, sme sa pýtali našich 5 najšikovnejších finalistov minulého ročníka, ktorí Slovensko reprezentovali na poslednom medzinárodnom finále. Martin Kips, Michal Kyselica, Matej Sova, Samuel Jurčišin a David Guľaš.
Tak v prvom rade je to príležitosť porovnať sa aj s ostatnými rovesníkmi, čo sa týka ekonomických znalostí. Človek tam zistí, v čom už je dobrý a v čom sa naopak ešte musí zlepšiť a čo si musí ešte viac načítať. No a potom je to príležitosť poznať sa s rôznymi inými ľuďmi, ktorí majú podobné záujmy na tých vyšších kolách, ako je krajské a celoslovenské. Na úplná špička je to medzinárodné, kde je veľa príležitostí aj na networking s ľuďmi z rôznych iných krajín, aj s organizátormi samotnými. Ono to možno bude znieť zvláštne, ale milujem hlavne spôsob, aký je organizovaná. Ale všeobecne je to konečne olympiáda, ktorá nie je na tie povinné predmety, ktoré je tiež dosť málo. A všetko ma to bavilo, keď to zaujímavé, tie otázky, hlavne tie sú už otvorené otázky v tých vyšších kolách. To človek môže dosť dobre rozmýšľať a keď je ukecaný, tak sa mu dosť dobre môže aj podariť niečo správne napísať. Ale je to fakt dobrá olympiáda, doporučujem hlavne tým, čo chcú študovať ekonomiku, ale aj mne, kto študuje ekonomiku, nejde. A proste je to fajn. Ja by som povedal, že ekonomická olympiáda mi dala mnoho vecí, ale medzi takú najpodstatnejšiu by som možno vyzýval tú schopnosť sa pripravovať. Hej, tým, že človek na to ide, tak sa naučí proste sa o tej veci viacej dozvedať a určite môžem povedať, že aj keby som nebol postúpil nikde, tak príprava ako taká mi dala veľmi veľa. Čo sa týka prínosu, vidím tam dva lejery. Jeden je najmä v podobe veľmi kvalitne vypracovaných úloh a možnosti zdokonaliť sa v oblasti ekonomie a v súvisiacich vedných odboroch, keďže aj počas prípravy sa človek veľmi veľa naučí. A druhý lejer sa týka spoznávania nových ľudí, súťažiacich organizátorov, partnerov a podobne, s ktorými človek vie rozberať ekonomické a aj neekonomické témy. Ja si myslím, že to je skvelá príležitosť, jak sa nejenom zdokonaliť v ekonomii, ale zároveň poznat skvělí lidi a to ať už jsou účastníci, organizátoři, partneři a to samý potom ještě o to víc v tom mezinárodním kole, kde jsou vlastně lidi z celého světa, kteří se zajímají o něco podobného, jako se zajímám já. Na názor sme sa tiež pýtali Eduarda Baumola, predsedu Slovenskej ekonomickej spoločnosti, ako zástupcu jedného z partnerov olympiády, ktorý bol zároveň členom poroty počas medzinárodného finále a mal tak možnosť priamo spoznať schopnosti študentov. No úprimne musím povedať, že som bol veľmi milo prekvapený, nečakal som takúto úroveň. Popravde očakával som taký ten level, keď ja si pamätám, ja som študoval obchodnú akadémiu a očakával som, že to otázky budú typu, že čo je to národné hospodárstvo, čo je to hrubý domáci produkt a proste nejaké také tie základné. Keď som vlastne včera videl tých 10 otázok, ktoré tí finalisti mali v dispozícii na ústnu skúšku, bol som prekvapený a bol som zvedavý, do akej miery sa vládu s nimi vysporiadať, pretože tie otázky neboli úplne triviálne. Tam sa doslova sa vyžadovalo aj nejaké tie prepojenie na prax. Vyžadovalo si tam znalosť aj aktuálneho diania, veľa sme sa bavili o tom, čo samozrejme momentálne trápi každého, vysoká inflácia, energetická kríza, vojna na Ukrajine, migrácia. A z toho, čo som bol naozaj prekvapený, je to, že to, že si niekto dokáže pripraviť, že má 15 minút na prípravu a dokáže si pripraviť nejaký spôsob zrozumiteľnú odpoveď, povedzme, že od šikovného človeka takéto niečo by som čakal. Druhá vec je, že to angličtinu majú naozaj na výbornej úrovni. Ale to, čo je podľa mňa to najpodstatnejšie, je, že keď prišla tá časť, kedy sme sa začali pýtať, keď si človek naozaj v komisii vymyslí akúkoľvek otázku, ktorá ho momentálne napadne a ten človek dokáže zareagovať promptne, takže to má hlavu a petu, tak toto je naozaj niečo, z čoho momentálne ešte stále, čo už prešlo nejaká tá hodinka, dve od toho celého, tak ešte stále ostávam fascinovaný. A po dnešnej skúsenosti veľmi silne uvažujem nad tým, že čo iné by sme ešte mohli robiť ako ekonomická spoločnosť, aby sme trošku podporili vlastne to ekonomické vzdelávanie aj v rámci toho stredoškolského vzdelávania. A som si istý, že niečo vymyslíme. Tak budeme sa určite tešiť na tieto nové plány, rovnako ako sa už teraz tešíme na nový 6. ročník ekonomickej olympiády. A ja verím, že aj ten rekord zapojených študentov, ktorý padol v minulom roku, sa nám opäť podarí prekonať. Tak a sme v závere. Prosím ťa, Monika, ešte raz si tu zopakujme tie základné, najdôležitejšie informácie, kde teda zaregistrovať svoju školu a študentov do prvého školského kola a dokedy to treba urobiť. Takže najdôležitejšia web stránka v tomto školskom roku je ekonomickaolympiada.sk. Tam učiteľ prihlasuje svoju školu vyplnením naozaj krátkeho formulára. Dôležité je, aby nám tam zanechal hlavne správnu e-mailovú adresu, na ktorú mu budeme posielať všetky dôležité informácie prostredníctvom newslettera. No a taktiež nezabudnúť na to školské kolo, ktoré bude v decembri a to je vlastne taký kick-off alebo štart do celého toho kolobehu ekonomické olympiády. Takže
Prihlasovanie prebieha ešte do konca novembra, to je ďalší dôležitý dátum. Prihláste sa na ekonomickaolimpiada.sk a budeme sa tešiť na vašu účasť. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.